Vitajte, štartujeme ďalší duel, v ktorom máme pripravených aj dnes 50 otázok v troch súťažných kolách. Ono to tak býva, že tá variabilita otázok v našej relácii je obrovská. A predsa len ten 50 otázkový výsek je veľmi tenký. Stáva sa občas, že ten výsek 50 otázok nesadne ani jednému, ani druhému hráčovi, ale víťaza sme mali, bol ním Jaroslav, pôvodom z Košíc, dnes ho uvidíte opäť už tretíkrát a uvidíme, ako sa bude dariť jemu a jeho súperovi dnes. Štartujeme prvé kolo, držte im palce. Tak páni, vítajte, nech sa vám darí hneď od začiatku 10 krátkych otázok, prvé kolo, pri 10 správnych odpovediach 100 eurová bankovka, bonus prvého súťažného kola a minútový interval, budem to naháňať, čítanie tých otázok, tak držím vám palce. Za každú správnu odpoveď 30 eur, Jaroslav, začíname s vami. V ktorom mesiaci nastáva zimný slnovrat? V decembri. Áno. V laboratóriu používame Petriho. Doplňte. Kahan. Petriho misku. Ktoré slovo pomenúva tmavovlasého muža? Tmavovlasý muž je jedným slovom... Ďalej. Brunet. Aký je maďarský názov mesta Komárno? Komárom. Áno. V ktorom štáte sa narodil Arnold Schwarzenegger? V Rakúsku. Áno. Známa kozmetická firma sa volá ST? Netuším. Lodo. Ako sa nazýva kult nahoty a jeho rozširovanie? Nudizmus. Áno. Organizácia Greenpeace chrání... Dve slova. Životné prostredie. Je to tak? Ako sa nazýva pomocník šoféra nákladného auta, ktorý nakladá a skladá tovar? Závozník. Áno. Veda po anglicky? Science. Science je správna odpoveď. Opäť ako v predchádzajúcom dueli 210 eur, ako rozcvička veľmi pekné prvé kolo. Jaroslav ho má za sebou, 7 správnych odpovedí z 10. Anton pripravený na jeho desiatku prvého kola. Tu je. Získala herečka Kate Winsletová Oscara? Nie. Áno, získala. Ktorý výrobok sa u nás volal Babeta? Motorka. Motocykel. Motocykel, áno, moped. Je slovo opodiaľ synonymom alebo opozitom slova nedaleko? Synonymom. Áno. Zvieraťom symbolizujúcim lstivosť a úskočnosť je? Líška. Áno. Viskóza sa používa na výrobu čoho? Tekutiny. Nie, textilu. Obyvateľmi Belgicka sú Flámy a V? Belgičania sú Flámy a V? Ďalej. Valóni. V ktorej hre sa zbiera 21? Oko. Áno. Štátnym sviatkom je 17. november. Áno. Ako sa nazýva vodič alebo zväzok vodičov chránený obalom? Kábel? Áno, kábel. Stály zástupca cestovnej kancelárie sa volá D? Dispečer? Delegát. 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 Neviem, či som to stihol v časovom limite, ale pre istotu som prečítal tú otázku. V každom prípade 180 eur po prvom kole, 6 správnych odpovedí na konte Antona. Predstavíme si vás, Jaroslav, pôvodom z Košíc, pracuje dlho v Bratislave, je advokát, vo voľnom čase cestuje. No a toho voľného času nemá. Nemá veľmi veľa. Veľa, presne tak. Mm-hmm. To je všetko. To je tak všetko. Mm-hmm. Dobre, ideme na Antona, súťažiaceho číslo 2. Anton, odkiaľ ste vy? No, z Košíc, ale pochádzam z Bratislavy. Čiže opačne? Tak, áno. A čo robíte? Divadelný režisér. Vo voľnom čase? Chodím do divadla. A voľného času vôbec nemáte, áno? Tak, tá hranica tam je taká zmazaná medzi tou prácou a voľným časom. Jasné. Ale vo voľnom čase čítam knihy rád. Aké? Najradšej? Všeho druhu. Čo chytíte, to tak. Prečítate. Mm-hmm. Dobre. Anton, súťažiaci číslo 2. Hráči sú predstavení. Hráme druhé kolo. Máme pripravenú samozrejme druhú 20 otázok. Pre našich hráčov bude to už trošku také pomalšie, ako to bolo v prvom kole. To znamená, vyberáte si z 10 tém. Pri každej téme sú dve otázky. Vkladať môžete od 20 po 100 eur. A ak sa super pomýli, neodpovie, ešte môžete odpovedať na jeho otázku. Témy sú takéto. Úslovia s číslovkami, z rozprávky do rozprávky, obrazy a ich autory, dynastie, Tour de France, mosty, atentáty, pojmy z medicíny, ornamenty a desiata téma sudoku. Jaroslav začne. Tour de France za 100.
Tour de France. V ktorých netradičných mestách sa začínali a končili cyklistické preteky Tour de France 2024? Začínali vo Florencii a končili v Nice. Časovko v Nice, presne tak, áno. 310, 180. Florencia, Nice. Správne odpovede. Anton? Obrazy a ich autori za 60. Nech sa páči. Autorom obrazu Marcel Lender, tancujúca bolero, je francúzsky maliar Henri de T, doplňte, ktorý často maľoval návštevníkov, kabaretov, tanečnice, prostitútky a ďalších ľudí z okraja spoločnosti. Toulouse-Lautrec. Je to tak, ako hovoríte, áno. Henri de Toulouse-Lautrec. Jeho dielo je rozsiahle, obsahuje 737 olejomalieb, 275 akvarelov a 5084 kresieb. 240, 310. Jaroslav? Tour de France za 100. Ešte raz Tour de France. Zelený dres v bodovacej súťaži na Tour de France 2024 získal prvýkrát Afričan. Ktorú krajinu reprezentuje jej víťaz Biniam Girmay? Eritreu. Eritrea. Je správna odpoveď. Perfektne, áno. Tu ho vidíme aj na obrázku. Naozaj. Skvelý rýchlik z Afriky. 410, 240. Anton? Obrazy a ich autori za 100. Na karikatúre, ktorú vidíte na obrázku, je znázornený španielský maliar Francisco Goya pri maľbe obrazu Saturn požierajúci svojho... Syna. Syna. Je správna odpoveď, áno, perfektne, áno. Scéna gréckého mýtu o Titánovi Kronovi, ktorého Rímania nazývali Saturn, bol vládcom sveta, jedol svoje deti zo strachu, aby ho nezbavili moci. 340, 410. Jaroslav? Atentáty za 100. Na opustenie ktorého štátu vyzvali svojich občanov mnohé krajiny začiatkom augusta 2024? Stalo sa tak po atentáte na Izmaila Haniju, po ktorom hrozila eskalácia napätia. No, Libanonu. Libanon. Je správna odpoveď, áno, vodca politického krídla Hamasu. Izmail Hanija bol zabitý koncom júla 2024. 340, 510, Anton? Atentáty za 60. Aj pre vás atentáty. Na ktorú hlavu štátu spáchal atentát v roku 1840 18-ročný Edward Oxford? Abraham Lincoln? Nie je to správna odpoveď, Jaroslav? Radšej nie. Na kráľovnú Viktóriu. Na britskú kráľovnú Viktóriu. Porota ho ale uznala nevinným z dôvodu nepríčetnosti. Trest si odpíkal v blázinci. 280, 510, ale potom sa neskôr stal váženým človekom. Mal aj rodinu, prácu. Jaroslav. Dynastie za 60. Na území ktorej krajiny vládli Piastovci? Poľsko. Poľsko. Je správna odpoveď, perfektne. 570, 280. Anton? Dynastie za 80. Ktorá dynastia bola prvou kniežacou a kráľovskou dynastiou v Čechách? Přemyslovci. Přemyslovci. S mýtickým zakladateľom Přemyslom Oráčom. Je to tak. 360, 570. Jaroslav? Mosty za 60. Pri ktorom slovenskom meste bol v roku 2021 otvorený nový železničný most, ktorý vidíte na fotografii? Čaca? Nie je to správna odpoveď, Anton. Púchov. Pri Púchove. 510, 360. Anton? Z rozprávky do rozprávky za 60. Rozprávková téma pre vás. Otázka znie takto. Rozprávková bytosť, vodiaca ľudí za svojim svetlom, sa nazýva B? Bludička. Bludička. Je správna odpoveď. Anton sa vyzná v rozprávkach.
420, 510. Jaroslav? Rozprávky za 20. Od chýbajúceho predmetu vety odvoďte prívlastok rozmaznanej víly Violety, ktorá nedokáže vykúzliť hračky, ktoré by mala deťom nechať výmenou za... Aká je to víla? Neviem. Anton? Neviem. Výmenou za zuby... Zúbková. Violeta je zúbková, áno. Violeta je zúbková víla. Nemecká animovaná, luxembursko-nemecká vlastne rozprávka z roku 2022. Víla Violeta 420, 490. Zúbková víla nepriniesla ani zuby, ani peniaze, ani jednému z vás. Ornamenty za 60. Anton vyskúša tému ornamenty. Pre ktorú krajinu je charakteristický ornament, ktorý vidíte na obrázku? Ornamenty. Grécko. Grécko. Je správna odpoveď, áno, výborne. 480, 490. Vyrovnaný duel pokračuje teraz pri Jaroslavovi. Mosty za 60. Mosty. Po ktorej obci je pomenovaný železničný viadukt, ktorý vidíte na fotografii, je súčasťou železničnej trate Červená skala Margecany? Telgard. Telgard. Je správna odpoveď, áno. Najikonickejšie viadukty na Slovensku je Telgárdsky a Chmarošský. Takže správne ste odpovedali. Telgárd, správna odpoveď. 550, 480, Anton? Ornamenty za 80. Ornamenty. Ornamentálny motív v rokokovej architektúre, ktorý vychádza z tvaru mušle, sa nazýva R... Ako sa to volá? Rokok. Rokok nie, Jaroslav? Neviem. Rokaj. Okay. Áno, ten motív je rokaj. Abstraktný, často nesymetrický ornament. 400, 550. Jaroslav, úslovia s číslovkami, alebo pojmy z medicíny, úslovia. Alebo aj sudoku tam úslovia máte. Úslovia s číslovkami za 40. Poďme na to. Ak niekto žije v odlúčenosti, hovoríme, že... 4 slova. Je za 7 horami. Anton? Netrúfam. Odlúčenosti od iných. No. Žije medzi štyrmi... Stenami. Stenami, áno. Jasne. Žije medzi štyrmi stenami. 510, 400. Anton? Úslovia s číslovkami za 80. Ak človek alebo nejaký podnik neuvážene a riskantne hospodári tak, že smeruje k bankrotu, hovoríme s použitím číslovky, že hospodári od... Od 10 dolu? Od 100 dolu. Nie je to správna odpoveď, Jaroslav? Radšej nie. Od 10 k 5. Tak sa to zvykne hovoriť. Že hospodári od 10 k 5. Niekde aj od 9 k 5. Mhm. Ale od 10 dolu nie. 320, 510. Jaroslav? Medicína za 20. Pojmy z medicíny. Funkčná kozmetická náhrada chýbajúcej časti tela, takzvaná rekonštrukčná náhrada, sa nazýva E. Nie. Anton? Nie. Tiež to len prečítam. Epitéza sa to volá. Epitéza. No, dôležitú úlohu zohráva napríklad prsníková epitéza po mastektómii pri rakovine prsníka. A tak ďalej. 320, 490, Anton? Pojmy z medicíny za 40. Aj pre vás táto téma. Ktoré pôvodom francúzske slovo na M sa používa na pomenovanie odliatku z vosku, sadry a tiež na pomenovanie iného farebného modelu orgánu alebo časti tela? Jaroslav? Nie, ďakujem. Muláš. Muláš. Muláš, no. Významnú úlohu zohrávali tieto odliadky v minulosti. Používali sa na nahradenie poškodeného tkaniva pri pohlavných chorobách. No, muláš používajú často medici pri výuke. 280, 490. Sudoku ste si nechali na záver. No. Obaja. Koľko dáte? Luštíme vo veľkom za 20. Takže Jaroslav za 20. V zjednodušenom detskom sudoku, ktoré aj vidíte pred sebou na obrazovke,
Doplňte poriadkoch v smere od vrchu nadol všetky správne čísla z pravého stĺpca, a to v smere zľava doprava. 1, 3, 1, 2, 4. Je to tak, ako hovoríte. 1, 3, 1, 2, 4. Výborne. Správna odpoveď. 510, 280. Sudoku za 20. Anton, rovnako táto posledná téma za 20 eur. Uveďte presnú pozíciu, na ktorej sa bude nachádzať číslo 5 vo vrchnom štvorci v strede. Jaroslav, budete odpovedať? Áno, budem. Je to vedľa dvojky. Presne tak, áno. Aj to tam vidíme. Potvrdené je to. Jaroslav si pripísal 20 eur. Sudoku máme za sebou. Posledná téma druhého kola. Takto ste hrali. Jaroslav zatiaľ 530 eur. Anton zatiaľ 260 eur. Rozhodne kolo tretie. A v ňom sumy od 20 po 350 eur, 10 tém, 10 otázok. Témy si vyberáte jeden pre druhého. To je v skratke. Témy sú takéto. Čo majú spoločné na hodine fyziky latinské výrazy, zašifrované slova na písmeno A, náuky a vedecké odvetvia, pomnožné podstatné mená, štáty Spojených štátov amerických, kto to povedal, skratky a označenia a 10. téma nádoby. Jaroslav. Nádoby. Nádoby posielate Antonovi. Za 20. Akú farbu má kontajner, ktorý slúži na biologicky rozložiteľný odpad? Zelenú. Zelená. Nie je správna odpoveď. Biologicky rozložiteľný odpad sa dáva do hnedého kontajnera. Hnedá farba. Takže dobre, Anton urobil, že dal len 20. 240, 530. Anton, vyberajte. Skratky a označenia. Skratky. Dajme 20. To môže byť čokoľvek. Áno. Aká je skratka signatúry rytca na starých rytinách, ktorá sa síce píše malými písmenami, ale inak rovnako ako skratka označenia verejnej obchodnej spoločnosti v Spojených štátoch amerických? Ak idem podľa tej druhej časti, tak hádam to bude PLC. INC. INC. Incorporated. 510, 240. A Jaroslav prišiel o 20 eur a vyberá. Ani zlý začiatok, dobrý koniec. Tvoj, tvoj. Na hodine fyziky. Za 60. Doplňte celú definíciu. Výkon je vždy, doplňte, ako príkon a ich vzájomný pomer sa nazýva... Čiže dve slova. Výkon je vždy väčší ako príkon. A ich vzájomný pomer sa nazýva... Jaroslav by vedel? Nie, preto som to dal superom. Jasné, výkon je vždy menší. Aha. Ako príkon a ich vzájomný pomer sa nazýva účinnosť. Zvyčajne sa vyjadruje v percentách. 180, 510. Anton? Štáty USA. Dajme 350. 350. Ktorý americký štát je považovaný za stredisko mormónov, žije tu tradičným spôsobom aj najväčšia populácia mormónov? Je to Utah. Utah. Je správna odpoveď, áno. Jaroslav zariskoval, keď videl otázku, tak mu srdce zaplesalo, oči zažiarili, správne odpovedal. 2,5 milióna, respektíve viac ako 2 milióny mormónov. V Severnej Amerike žije najväčšia populácia mormónov zo všetkých kontinentov. 180, 860. Jaroslav? Zašifrované slova na A. Za 200. Slovo používané zriedka je A. Zastaralé slova sú to anachronizmus. Archaizmus. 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 Minus 20, 860. Slovo používané zriedka. Ako, to bol základ. Anton? Pomnožné podstatné mená. Dajme ich za 40.
Ktoré slovo pomenúva telocvičné náradie, zložené z dvoch oblých rovnobežných vodorovných žrdí, stojacich na štyroch stĺpikoch? Nenapadne mi to. A teraz? Bradla. Bradla, áno. Len si to bolo potrebné predstaviť. 820 minus 20. Jaroslav. Predposledná téma pre Antona. Čo majú spoločné? 350. Mm-hmm. Bánovčanka, Drietomanka, Lapášanka a Nadličanka. Čo majú spoločné? Okres Bánovec nad Bebravou. Bánovce nad Bebravou. Dýchovej kapely. Kapely dýchovej hudby. Bánovčanka, Drietomanka, Lapášanka, Nadličanka, pozdravujeme. Minus 370, 820. Anton, predposledná téma pre Jaroslava. Náuky a vedecké odvetvia. No dajme za 100. Ako sa volá matematická disciplína popisujúca zákonitosti týkajúce sa javov, ktoré prinajmenej z hľadiska pozorovateľa môžu a nemusia nastať? Toto mi tiež nenapadne. Aká je pravdepodobnosť, že sa niečo stane, čiže teória pravdepodobnosti. 720 minus 370. Jaroslav, posledný váš výber. Latinské výrazy. 350. 350. Preložte výraz alma mater, ktorým sa obrazne pomenúva univerzita. Je to? Moja matka, alebo moja mater. Nie, stará matka. Jaroslav je? Nenapadne mi to. Matka živiteľka. Matka živiteľka. Áno. Matka živiteľka je alma mater. Minus 720 plus 720. Jaroslav, kto to povedal za? Skúsme 200. Za 200? Nemal som dosť talentu, aby som bežal a smial sa súčasne. Ktorý slávny atlét takto komentoval utrápený výraz tváre typický pre svoj beh? No, asi Emil Zátopek. Emil Zátopek. Je správna odpoveď, áno. Výborne, štvornásobný olympijský víťaz. Tu ho máme. Utrápený výraz v tvári. Neskutočný atlét, aj výborný človek. Emil Zátopek ukončil dnešný duel. Takto ste hrali, páni. Jaroslav 920 eur, 16 správnych, 10 nesprávnych a Anton 11 správnych, 14 nesprávnych a minus 720 eur. Anton, ďakujeme veľmi pekne ďakujem za účasť pekne. Hre. Všetko dobré. Ďakujem. A Jaroslav ide k bankomatu pre peknú výhru. Na úvod hneď vrátim vstupenku z predchádzajúceho kola. Ďakujem. Oplatilo sa, áno, že? Určite. Nech sa páči. Vyberte si dnešnú výhru. 2024. Vstup. Peniaze sú vaše. Ešte mi povedzte, ako sa vám hralo dnes. Dnes to bolo lepšie, ale stále ja verím, že by to mohlo byť stále ešte lepšie. A dobre robíte v tomto prípade, že rozdeľujete, pretože veľmi rád vás privítam v ďalšom dueli. Všetko dobré, s Jaroslavom sa stretneme pri ďalšom pokračovaní našej relácie. Vyhrá aj štvrtýkrát za sebou, to sa dozviete, ak si nás zapnete v pravidelnom čase. Želáme vám všetko dobré, pekný podvečer, dovidenia.